Deň druhý. Demolácia pokračuje. Miško, ukáž ten nástroj. Videli ste už niečo takéto niekedy u niekoho v rukách? Nikdy u nikoho, len u nás. Miško, ideme na to. Vážení, ten vrták, čo ste videli na začiatku, bol úplne na hovno. Preto sme použili teraz demolačný klin. Demolačný klin je nasunutý. Vyzerá to nejak takto. A teraz uvidíte, jak sa s tým bude robiť. Geniálne! A na konci dňa, kto najmenej robil, ten zametá schody.